50. výročie svojho založenia si v týchto dňoch pripomína telovýchovná jednota Slávia Holíč. Jej vznik sa viaže k 2. júnu 1967, keď bol založený aj ženský futbalový oddiel. Bývalé hráčky, tréneri, funkcionári klubu i Slovenského futbalového zväzu spoločne oslávili okrúhle jubileum v poslednú júnovú sobotu na spomienkovej slávnosti v priestoroch depozitu pri Zámockej vinárni. Hosťom podujatia bol aj primátor Zdenko Čambal. V príhovore okrem iného vyjadril uznanie za pozoruhodné športové výsledky, ktoré v čase najväčšej slávy ženský futbalový oddiel Slávie Holíč dosiahol. Na úspešné roky si zaspomínali aj dlhoročný tréner William Bystrický i bývalý predseda Slávie SŠM Marián Honza. Pripomenuli najmä rok 1981, kedy holícky tím poprvýkrát vybojoval titul majstra Slovenska, z ktorého zisku sa potom tešil ešte 4-krát. Nielen účinkovanie v ligových súťažiach prinieslo ďalšie úspechy v podobe 9 titulov víťaza slovenského pohára. Hráčky Slávie Holíč patrili svojho času medzi najlepšie na Slovensku. Niektoré sa stali reprezentantkami Československa či Slovenskej republiky a boli tiež ocenené titulom futbalistka roka. Pamiatku tých, ktorým osud nedoprial dožiť sa tejto slávnostnej chvíle, si prítomní uctili minútou ticha. Organizátori obohatili slávnostné podujatie aj výstavou, zachytávajúcou polstoročie jubilujúceho ženského futbalu v Holíči. Fotografie i textový materiál pripomenuli jeho históriu a oživili spomienky. Príjemným oživením bola nepochybne reportáž premietnutá na plátne, ktorú naša televízia Vivar nakrútila pred 10-ročím pri príležitosti 40 ženského futbalu v Holíči. Vrátiť sa nielen do čias veľkých úspechov mohli účastníci oslavy aj po skončení oficiálnej časti programu. V priateľskej atmosfére sa mohli o všeličom porozprávať, pripomenúť si okamihy radosné i tie menej príjemné, spoločne prežité v časoch ich futbalovej slávy.